recenzie našej skupiny Tublatanka by som privítal človeka, ktorý už toho má naozaj na zeme a odbehnuté na Slovensku veľmi veľa, viacej ako naša kapela. Je to človek, ktorého my členovia Tublatanky veľmi obdivujeme. Máme ho radi, pretože vytvoril obrovské množstvo kvalitných skladieb, veľké množstvo kvalitných CD albumov. Nabral na seba tri generácie fanúšikov, od detí, stredne dospelých, až po starých, starcov, mladých a deti. A to je jedna vážna vec. Dnes prichádza pokrstiť naše CD živý a zdravý pán Jožo Raš. Privítajte ho! Zároveň si veľmi vážim, že vám to prišiel pokrstiť. Nie je to len tak, lebo Jožo nekrstí hocičo. Jožo si chcel najprv vypočuť, čo bude krstiť. Povedal, najprv to dones, potom uvidíme. A je to dobre, takže to krstíme, jo? Čo myslíte? Čo pil zákulisný Jožo Raš? Čo pije celý život Jožo Raš? Čo myslíte, čím to pokrstí Jožo Raš? Dnešný večer. Jožo pije whisky! Dnešný večer! Ďakujem vám veľmi pekne. A teda zbudujem, že to tak napíde. Dúfam, že to nerozkašlem. Pripíjame na všetky fanúšikov našej kapely, ktorí nás držia 30 rokov na hladinu. Pripíja aj Ďuro Popor. Už majú vírus. Dlhú kariéru, nech vytvorí veľa takých dobrých pesniček, nech je živý a zdravý medzi nami. Nech je Jožo Raš, ďakujeme mu.